takisto si neskončila ako feťačka vďaka tomu, že si že máš lásku k motorkám. Asi by som neskončila ani tak, ale máš... A máš väčšiu istotu. Máš väčšiu istotu, určite. Eva Paľovičová, motorkárka, ktorá pred skoro 10 rokmi vymenila jazdu na ceste za preteky na závodnom okruhu. Na domácej trati Slovakia Ring sa so svojou Yamahou R6 pravidelne zúčastňuje ceny Slovenska v kategórii Slovenský pohár do 600, no a vo svojich najsilnejších sezónach v rokoch 2017 a 2018 získala aj celkové druhé a tretie miesto v celoročnom hodnotení. Okrem toho sa zúčastnila desiatok ženských závodov na Slovensku aj v zahraničí, kde vždy končila medzi najrýchlejšími pretekárkami na stupňoch víťazov. Spomedzi mnohých agentúrnych závodov stojí za zmienku úspech čisto ženského endurance týmu Slepičí úlet, kde spolu s ďalšími rýchlymi babami Zuzkou a Kristínou obsadili v 6-hodinovom závode na Pannonia Ringu tretie miesto medzi mužskou konkurenciou. Ja som si všimol už minule, keď sme balili tie veci na Slovakia Ringu, že ty si dosť taká pedantná perfekcionistka. Či? Hej, dobre si si všimol. Hej? Lebo som si všimol, že všetko na milimeter vyrátané a že nikto sa neopovážil nič tam vložiť bez tvojho dovolenia, súhlasu. Že nie, to si musí Evča ošefovať, že ona vie, kam to ide. Ale to je teda nielen tým, že pedant, ale to som balil do malej dodávky, do karavanu, aby sme tam všetko zmestili aj s tými motorkami, tak to musí ísť naozaj na centimetr, takže... A koľko ti trvalo, kým si vymyslela toto, že čo kde bude? No my sme vymýšľali celú tú dodávku, ako bude. My sme si to nechali robiť na mieru. Uh-huh. A to trvalo... A ťažko povedať, ale... To, akože vymyslela to firma, alebo ja. Ty si im... Toto som chcel vedieť, že či ty si presne navrhla, že čo kde bude a potom podľa toho sa to spravilo. My sme presne vedeli, že za motorkou musí byť 90 cm miesta, motorka môže byť najviac 125 cm, teda posteľ môže byť najnižšie 125 cm od zeme. A tak ako na centimetre vypočítané. To som si tam všimol, že není úplne jedno, či ten stolík dáš takto, alebo dole hlavou opačne. Akože to nemyslím teraz zlom, hej, len ma to prekvapilo, že ty vole, až takto do detailov presne vyrátané a vykalkulované, že čo kam má ísť. Erik tvrdil, že sa tam nevojde do karavanu dve motorky, že sa to nevojde, takže to bola taká výzva, že vyrátať to tak, že sa to vojde. Že challenge, že žena ti ukáže, ako sa to robí. Ale vyšlo to. Vyšlo to. Zmestili sa. A nehrala si náhodou podobne ako ja v detstve Tetris? Jasné. Že? To je presne. No, a toto takisto mi ostalo. No a k motorkám si sa dostala potom, ako si sa dohrala s Tetrisom, alebo ešte pred? Kedy bol taký ten prvý kontakt tvoj? Tak motorky sa mi páčili vždy, ako malému decku, keď som videla, že motorka prešla po ulici, tak... To má asi každé decko. No, ale potom taký prvý kontakt, to bolo... Ja neviem, koľko som mal, asi 12 rokov. Okay. Mali sme, teda ja mám staršieho brata. Uh-huh. A otec ho učil jazdiť na pionieri. A ja som sa teda na to pozeral, že aj ja chcem. Teda tak chvíľku to trvalo, ale teda potom som moc sa presvedčila, tak aj mňa učil. Takže ja mám pioniera zhruba asi v 12 rokoch. Okay. Potom sme mali Javu 250, to bola tiež ešte otcova. A potom v 18-ke som si kúpila vlastnú Javu 350. Také javy. Okay. Na začiatok. Javy. A prvú japonskú motorku som si kúpila, asi 21 som mala. Ja som sa len pozastavil chvíľu v myšlienkách na tom, že nepoznám človeka, ktorý by nezačal s pionierkou. Kokos. Tá pionierka proste asi sa vyskytla v každej jednej domácnosti, či už priamo, alebo nejak nepriamo. Ale proste... A to... je jedno generačne, s kým sa rozprávam, lebo napríklad, keď som sa bavil s Lakim, hej, začínal na pionierke, takisto ako Dušo. Keď som sa bavil s Danom Chovancom, tiež začínal na pionierke.
môj prvý kontakt s motorkou bola pionierka, lebo dedo mal pionierku. Tvoj prvý kontakt bol s pionierkou, čiže kokos, tá pionierka je očividne slovenský národný poklad, alebo proste mali by mať nejaký deň vyhlásený za štátny sviatok pionierky. Tak bolo to takedy asi také najdostupnejšie. Takže. Asi pravdepodobne. No. Len bohužiaľ nejak sa to nezá. Neostalo dodnes. Nejak už pomenej ich vidno. Tak to už je dané asi tým vekom, že už málo ktoré dožili sa tohto veku. To áno, ale vezmi si Vespu. Veš, to je tiež taká kultovka, vyzerá podobne. Teraz je otázka, či Taliani odkúkali od nás a skopčili tú pionierku, alebo opačne. Alebo v tej dobe všetky boli na jedno kopyto, neviem. Až takto toho nevidím, ale... Ne, by som akože porozmýšľal nad tým, či náhodou Taliani neboli na Slovensku. Veš. O, pionierka. Odkúkajme. Toto vieme urobiť aj lepšie. Nevadí. No dobre, tak teda praví, že tá pionierka potom v 21 si mala, keď si kúpila prvú japonskú motorku. To bola GSX-R 600. Okay. To bola prvá taká naozajstná, že skutočná motorka, o ktorej som snívala, že takú by som chcela, tak to bolo. A mala si aj doma, že plagát vyložený alebo tak, že? Plagát som nemala. Plagát som si potom neskôr zaobstarala. Keď už si mala motorku. Hej. OK. Tak. Mala GSX-R 600. Mm-hmm. 2001, bielomodrá. Pýtal som sa na plagát kvôli tomu, lebo v tej dobe ešte sme nemali telefón. Ja teraz som si dal na telefón, vieš, na pozadíčko. Aj na zamknutú, aj na odomknutú obrazovku dve rozdielne motorky, lebo nie som rozhodnutý, že ktorú by som z tých bral. Ale v tej dobe ešte sme mali akože plagáty po izbe polepené. Alebo v garáži, alebo niekde. Pozadie na počítači. Alebo. Áno. Ale ja neviem, či ten môj počítač bol schopný vôbec pozadie zobraziť, lebo si pamätám, že mal som tam jednu hru, Need for Speed, a keď som si chcel nainštalovať inú hru, tak tú prvú som si musel vymazať, lebo už tam nebolo miesto. Vieš, v tej dobe ten počítač mal menšiu kapacitu ako telefóny v dnešnej dobe, ktoré máme vo vreckách, čiže či tam vôbec pozadie išlo, je otázka. Ale asi áno, bol tam nejaký Windows 95. A okrem toho, že ťa začalo baviť jazdiť na motorke, nej, a že si mala na to, že si bola dievča a mladá dievča, tak ťa to chytilo a chcela si ísť týmto smerom, tak bavilo, mala si zaujímavé o to, že jazdiť, alebo aj si pomáhala otcovi alebo bratovi šrubovať tú motorku, opravovať, alebo niečo s ňou riešiť? Vyslovene šrubovať ju nejak nebolo treba. OK. Tak ale umyť motorku, umyť reťaz, to áno, nejak opraviť nie, to som si... Než ma to nezaujímalo, netrúfala som si sa do toho sa nejak vrtať. Uh-huh. Takže tým som chodila do servisu, alebo nejaký kamarát spravil, vymenil. Uh-huh. Tak. A keď si kúpila tú prvú motorku, tú GSX-R, a bola si do začiatku taká, že idem sa len tak akože povoziť a opatrenia, alebo no, si dávala tomu hneď od začiatku adrenalín? Ne. Kick ti chýbal? Ne, to bolo také slušné, že bojí sa tej motorky ešte prvýkrát, ako naozaj na tej šestovke. To bola prvá motorka, japonská športová šestovka. Stačí, že otočíš trošku a to rozbehlo, že to úplne stačilo. Takže tie začiatky boli také veľmi opatrné. Že... OK. A kde sa to zlomilo v tebe? Že si si povedala, že už opatrnosti bolo dosť. Tak nie, že by to bol vyslovene nejaký jeden zlomový bod. Ale ja pochádzam zo stredného Slovenska, zo Zvolena. Mm-hmm. A tam, kam sa vyberieš, tak máš nejaké zákruty, nejaké kopce. Máš tam Ostrú Luku, Banskú Štiavnicu, Štúrec. Tam máš kopec krásnych miest na jazdenie. A tam sme väčšinou sa stretli nejaká partia alebo nejakí chalani tiež na športových motorkách. Tak sme sa vozili spolu a nechceš zaostávať, tak ideš s nimi. Tak sme sa takto vozili a tam sa mi to začalo páčiť, že super. Vraví, že stretli ste sa s chalanmi a išli ste sa voziť. Ako vnímali chalani to, že baba si kúpi takúto motorku a jazdí s nimi nie ako ladvinka vzadu zavesená na tej motorke, ale ako plnohodnotný člen
partie. Nevnímala som, že by som tam bola niečo také úplne nezvyčajné. Tak lebo ja poznám málo žien, vieš, ktoré by akože priamo sami chceli sa voziť a už duplom, okrem teba momentálne zatiaľ teda, nepoznám nikoho, kto by jazdil na okruhu so žien. Hej? Aj keď viem, že sú, lebo keď sme boli na nejakej akcii, tak som zazrel, že bola tam aj nejaká iná baba, ktorá sa vozila a tak, ale tak stále je to v telke, ja som nikdy nevidel, že by medzi tými chalami jazdila baba a ešte im nakladala. To niektorí brali tak horšie, keď som niekde obehla a nevedeli. Toto ma zaujíma, že toto by som chcel. Tak to som mala taký pocit, že to úplne nebolo asi pre nich príjemné, chceli to dohnať, že by neboli za lúzrov. No. Však toto, že to mužské, taká mužská ješitnosť, vieš, to ego, že ako to znáša. A na cestách sme nikdy úplne že nezavodili. Tam to bolo skôr taký, že výlet. Trošku rýchlejší, ale stále výlet. A toto skôr na okruhu, čo si spomenul, tak to skôr na okruhu. Mm-hmm. No, že to tak zle znášali. A na okruh si sa dostala kedy prvýkrát? Prvýkrát to bolo v roku 2013. Jazdili sa fankapy vtedy. To bolo také obľúbené podujatie, jednodňové, slovenské. To bol taký prvý kontakt, taký nesmelý. Som tam došla do tej svojej GSX-er, už som mala vtedy na ušiu. Len tak sa opatrne pozrieť na nej som tam prišla, pozerala som sa, čo sa tam vlastne deje na tom okruhu. A tak sa mi to zapáčilo, že by to bolo treba skúsiť ešte raz. Ona sa mi tam tá motorka ešte pokazila v ten prvý deň. Okay. No, takže to musíme napraviť, tak som tam potom ešte prišla znovu a znovu a znovu. A ja som predtým mala nehodu na ceste. Ešte to bol taký bod, že už na tej ceste ma to ani že prestalo baviť, ale mňa zrazil chlapec, ktorý šiel v protismere oproti mne. Okay. A to bolo tak strašne rýchle a také dosť nepríjemné. A keď som sa vrátila na cestu znovu, stále som mala pocit, že niekde ma niekto zrazí. Mm. Že na tej ceste už som z toho nemala radosť, takže som chcela vyskúšať ten okruh, či to nebude znovu nejaká radosť. A bola. Takže... Mňa Dušo napríklad prehováral kvôli tomu na okruhu, že na cestách, vieš, tam máš stromy a toto, hento, auta, premávku a že na okruhu, aj keď sa vysypeš, tam ťa rovno zbalia. Vieš, nemusíš mať z toho stresy. Že to nie je tak, kde na ceste, keby som sa vysypal, že kým ma nájdu a kým takto príde. Tam ťa rovno zbalia a postarajú sa o teba aj o motorku. Máš tam sanitku za rohom. Veď práve, no. No, ale to je naozaj pravda, že na ceste, keď sa ti niečo stane a narazíš do zvodidla, do stromu, spadneš do nejaké priekopy, tak tie následky sú nepríjemné. A keď sa ti stane niečo na okruhu, tak možno si niečo lomíš alebo vyklbíš, ale očúchaš sa niekde a je určite menej takých vážnych úrazov na okruhu. Okay. Som chodila teda na motorke do práce zo Zvolena do Bystrice a teda potom z Bystrice do Zvolena, čo za normálnych okolností je to ako 30 km. Ale ja keď som išla teda z Bystrice do Zvolena, tak to som vždy spravila tak 120-150 km, kým som sa vrátila domov, lebo som vždy dala ešte niekde odbočiť, ešte sa niekde odviez, a kým som sa vrátila domov, tak išlo to do peňazí potom. No však, to že potom cesta do roboty nepokrie náklady to, čo sa robí. Čiže ja autom by som bola za pol hodinku doma a motorka tak hodinka, pol, dve. Dve. U mňa to bolo opačné. OK. A okrem toho, že si teda vyskúšala ten okruh a že ťa to chytilo a že si sa vozila cestou do roboty dvakrát tak dlho, ako by si mala, a zvykla si podniknúť aj nejaké také, že dlhšie výlety na motorke, alebo ani nie? Boli sme párkrát, raz aj v Chorvátsku na motorke, párkrát v Dolomitoch. Mm-hmm. Pekné to bolo, len vadil mi ten presun, kým sa dostaneš niekam, kde je pekne. Mm-hmm. Tak to bolo také dosť nudné. Okay. Už ma potom dosť nebavilo aj moknúť na motorke. Asi som už zostarla. Tak ale druhá možnosť je, že by si išla s tým karavanom. Hej, teraz si to viem predstaviť napríklad takto. Okay. Že povoziť sa niekde, kde je pekne. Určite. A zvykla si aj také, že ono, že nejaké zrazy alebo niečo? Úplne na začiatku áno. Keď som si kúpila svoju prvú motorku, tak áno, mali sme takú partiu. Mm-hmm. Internetovú a tam sme sa teda na nejakých zrazoch sem tam stretli. Tak to bolo také obdobie celkom pekné. Mm-hmm.
Ale potom ma to tiež prestalo baviť. Veľa sa tam pilo, bolela ma hlava na tom. Prešlo ma to. OK. Veľa sa tam pilo. No, neviem, prečo to... A taký zvláštny zvyk toto. Že kdekoľvek prídeš, musíš piť. No. A keď nepiješ, nepatríš do oného, vieš. Kto, no. Kto nepije s nami, je, pije proti nám. No, si taký a... odľud potom. To je pekné, toto si... Tak si říkal, odľud. Hej, no. Prišlo si na ten okruh, zobralo ťa to, aj keď ten, teda ten prvý deň nevyšiel úplne, lebo bol problém s motorkou, a potom si sa tam vracala znova a znova. Čo ťa viedlo k tomu, aby si, okrem toho, že teda si pravila, že cesty, ty sa necítila bezpečne a na tom okruhu, áno, ale ty si potom začala aj závodiť, nielen sa tak voziť na okruhu. A čo ťa k tomuto viedlo, že zase to posunúť ďalej? No, na začiatku ťa to strašne baví, lebo tam prídeš a jazdíš nejako 3 minúty na kolo, uh-huh. A potom ideš sekundu rýchlejšie, 2, 5 a už to, že zrýchluješ, tak ťa to tak baví, že chceš ešte viac a ešte viac, to je nejaká tá ľudská vlastnosť, že ešte viac, tak chceš stále ešte viac rýchlejšie a tak... To... A počasie už nechceš ísť rýchlejšie, ale chceš tých ostatných tak. Zahambiť. Nech sa potom musí ich to úzke ego vysporiadavať s tým, že... To nebola vyslovne, že motivácia. Že viac ma bavilo to, že ísť rýchlejšie, že zrýchlovať sa oproti minulu. A z začiatku sa to dá nejakú prvú sezónu, dve, tri. To tak celkom ubúda, že pekne to klesa tie sekundy a časy sa zlepšujú. Máš to dobrý pocit, že super, že... sa zlepšuješ. Potom sa to zvykne zastaviť. Alebo sem tam aj potom spomalíš po nejakých pádoch, alebo aha, tak. Okay, jasne. Ale to tiež... Ja, že motivácia, že no. Ubudne a tým pádom už nezrychluješ, ale spomaluješ. Ale jasne, chápem, že popadá. Ale ako tie začiatky boli tým, že chceš sa zrychľovať a jazdiť rýchlejšie. Uh-huh. Aj tá rýchlosť, čo zažiješ na motorke na okruhu, na ceste si to nemôžeš dovoliť jasno. Nikde, takže na ceste to nezažiješ. Takže keď to chceš zažiť, tak na ten okruh. Mm-hmm, úplne som ja tomuto nikdy nefandila, že v premávke sa pretekať, lebo myslím si, že to je nebezpečné a nikdy úplne neodhadneš deduškov, babičky v tých autách, ľudí unavených, deti kričia, no proste. Ľudia nedávajú pozor a potom sa stávajú nehody. Toto je podľa mňa dôležité v tých videách, zdôrazňovať alebo pripomínať, tak ako aj Dušo vravel, alebo aj Laky, alebo ktokoľvek, vlastne s kýmkoľvek sme sa doteraz bavili z ľudí, ktorí takto jazdia profesionálne, ako ty, že ak chcete jazdiť rýchlo, tak jednoznačne nie na cestách. Určite. Lebo je tam strašne veľa faktorov nepredvídateľných. Sám som ti minule hovoril, keď sme sa stretli na tom Slovakia ringu, že v ten deň dvakrát som skoro položil. Srnky tiež nevieš, odkiaľ vybehne. To je... Jednak srnka, jednak niekto minie križovatku a dá na podľahu ako zaflekuje na mieste. Vieš, proste je to situácia, ktorú darmo, že ja mám odstup od toho auta, ale už keď prešiel križovatku, tak človek nepočíta s tým, že zrazu zaflekuje. Vieš. Čiže... No, môžeš byť dobrý jazdec, ale toto neovplyvníš nejako tých ľudí druhých. A ďalšia vec je, že ja by som nechcel, lebo veľa ľudí si to možno vysvetľuje tak, že keď sa zabijem, je to moja osobná nejaké, osobné rozhodnutie, alebo čo ja viem, lenže ja veľakrát myslím na to, aj keď či už idem autom alebo motorkou, že teraz si vezmi situáciu, že spôsobíš nejakú doprovodnú nehodu, niekto tam zomrie, ty ostaneš nažive. A potom sa s tým vysporiadaš s tým celý život. A preto si myslím, že ľudia hlavne na toto by mali myslieť, veš, že to, že ty sa zabiješ, alebo je to áno, tvoje rozhodnutie a môžeš si robiť, čo chceš prakticky, hej, ale nemal by si ohrozovať iných. Ale aj to, že ty sa zabiješ, je tiež veľmi sebecké, lebo máš kamarátov, máš rodinu, máš ľudí okolo seba. A... Áno, je. S tým úplne súhlasím, ale ja akože chápeš, čo som myslel, že... No. Ale áno, takisto by si spôsobila tým trápenie kopec ďalším ľuďom. Ten prvý závod, pamätáš si ten deň? Kde to bolo, aké to bolo, emócie, ako to dopadlo?
tie úplne prvé závody, to bolo skôr také trápenie, že radšej to ani nemuselo byť. Ako ja som úplne nebola taký ten závodný typ na začiatku. Okay. Ja som len sa chcela rýchlo odviesť. Mm-hmm. Čiže mne skôr vyhovali tie voľné jazdy. A keď bol nejaký závod, tak keď som bola niekde úplne vzadu, tak to bolo v poriadku, lebo tam bolo tak bezpečne, už nikto za tebou nebol. Takže to bolo celkom fajn. Ale pamätám si, že to bol Fan Cup, určite. Mm-hmm. To boli, vlastne prvú sezónu som chodila iba tam, na Slovakia Ring, na Fan Cupy. A tie závody som si nejak tak asi začala sa na ne tešiť až neskôr. Mm-hmm. Keď už to ideš na nejaký svoj limit, že sám sa nejak zrýchuješ, potom niekde zastaneš, a potom v tých závodoch práve sa vozíš s ľuďmi, ktorí sú pred tebou trošku rýchlejší, za tebou trošku pomalší, no a tých rýchlejších chceš okay. dobehnúť a predbehnúť. Tak, ja si čiže ideš tak jak taký ťa tieň za nimi a... Vtedy ťa ten závod ako vie posunúť, že... Uh-huh. To bolo určite až neskôr, ako v prvú sezónu to bolo také skôr trápenie, nemala som rada závody v prvej sezóne určite. OK. No. A ja som si zlo, že poviem, že či si pamätáš ten deň, ako to, že eufória a tak, a ty povieš, že to bolo trápenie. Ako ja som sa, neviem, taký strach alebo rešpekt. Mm-hmm. Mm. Tie závody v začiatku neboli nejaká sláva. OK. A čo ťa potom namotivovalo, alebo že ťa to neupustilo, vieš, že napriek tomu si išla ďalej a ďalej, lebo tak... No to zrýchľovanie, to zlepšovanie sa to... Aha, OK, jasné. Odkiaľ si vedela... To ti niekto povedal, alebo ako si vlastne zistila, že ten závod, okrem toho, že OK, teraz je to pre teba trápenie, ale vďaka tomu závodu sa ty môžeš zrýchliť. No to som zbadala potom sama v tých závodoch, lebo aj teda jasne. Úplne sa mi do toho nechcelo ísť, ale išla som, lebo však patrilo to k tomu. Uh-huh. A ja som potom videla, že keď odštartuješ, už potom ten strach aj všetko, to už potom odíde. Ale keď som jazdila, videla som, že dobieham a chcem ho predbehnúť a mm-hmm. ešte je pred ním jeden, ešte kúsok a tak ešte trošku jasne. To potlačiť brzdy neskôr, pridať skôr a že, tak sa vyhecuješ viacej v závode. Mm. Ale veľa sa naučíš sám alebo odkúkaš, alebo máš pred sebou tých rýchlejších, tak sa teda, skúšaš sa za nimi držať, za tými rýchlejšími, tak niečo odkúkaš alebo sa aj stretneš ľudí, porozprávaš sa, alebo niekedy za tebou prídu a povedia ti, že počkaj, toto nerobíš dobre, tak toto choď. A tak sa to nalepí na teba. Uh-huh. Jasné. Tak aspoň tak to bolo u mňa. No a vravíš, že teda najprv len Slovakia Ring uh-huh. a tie Fan Cupy. A potom sa to posúvalo kam? Ktorým smerom? Ako? Potom bol ďalší okruh Panonka v Maďarsku. Neviem, či si bol. Nebol som tam ešte. Dušo ma volal teraz. Nepamätám si dátum, ale mi posielal, že... Začiatkom augusta. Nejak tak, no. Ale som rád, že ten víkend akurát robím. Mm. To si ináč pamätám viac ako Slovakia Ring, ten prvý deň. OK. To bolo... Bol taký... Mal tam byť babský závod. Pondelok, utorok, čiže víkend predtým bolo voľno. Tak mal som mal nápad, že pôjdem teda cez Balaton. Tam nejak tak povíkendujem. A odtiaľ pôjdem potom na Panonku. A na tom Balatone sa mi pokazilo auto. A teda potrebovala som ho, tak som sa chcela na tú Panonku dostať. Tak som tam prosila nejakých Maďarov, čo tam boli okolo mňa, aby mi tým nejak pomohli, že neviem, čo sa mu stalo, tak opravili sme to. Ja som tam mala nechala posledné peniaze, čo som mala v peňaženke. Takže všetko, čo tam som mala, tak som dala, aby nech sa to auto opravil, ale išlo. Mm-hmm. Takže v nedeľu večer som došla na tú Panonku. A ja som chodívala vtedy sama svojim autom. A keď som videla nejakých Slovákov alebo Čechov, tak som sa tam pridala. A videla som české auto. A boli tam dve baby. Zuzka Šilerka a Kristina, ešte jedna baba. Tak som sa k ním pridala. A bolo treba ísť ale zaplatiť transpondéry na tú akciu. A ja som si teda vtedy uvedomila, že naozaj nemám žiadne peniaze. Tak som prišla za babami, že či mi nepožičajú 30 eur. Tak tak pozreli, že fakt, teraz si došla a už si pýtaš peniaze. Ešte sa aj nepoznáme. Ale jasne, pomohli mi a super babi. A so Zuzkou Šilerkou sme sa veľa vozili. Teda jazdili takto na okruhu. A ona ma tak hecovala. Ona bola tak podobne rýchla ako ja. A to ma pak vedelo naštartovať, keď ma ona obehla, že ne, ani za svet, že okay. To musím vrátiť. Ale ako kamarátky sme, ako, ne, že by to bola nejaká že nevraživosť, ale na okruhu. Tak je to taká zdravá nevraživosť voči superke na okruhu. No. To vnímam, takisto vnímam to medzi Lakým a Dušom,
že oni tiež mi prídu, že sú kamoši, ale Lucky mi tiež minule opisoval, že keď videl ho za sebou, tak iná, že no poď. tak nejako. Tak vlastno ti to nedám. A to bolo super, že ona bola tak podobne rýchla, takže sme sa ťahali, myslím, že aj ju, aj ona mňa, tak vtedy, to bolo také obdobie, že som vtedy asi najviac zrýchlovala. A tam bol teda babský závod, aj teda prvé jazdenie na panonke. Nebola, ako časovo to vtedy ešte nebola žiadna sláva, ale tak na prvýkrát nečakáš zázraky. Ale je to pekný okruh. Okay. Taký viacej technický ako Slovakia Ring, pomalší. Ale mám pocit, že taký kľudnejší. Na Slovakia Ringu musíš ísť fakt rýchlo, keď chceš mať dobrý čas. A tu ideš tak, ako, ideš rýchlo, ale nepripadá mi to také nebezpečné. Okay. Taký technický. A z tých okruhov, ktorý je tvoj taký najobľúbenejší? Tak panonka by bola asi veľmi vysoko v rebríčku obľúbenosti. Most je veľmi pekný v Čechách. A úplne, že asi najlepšie, kde sme jazdili, bol Portimao. To bolo, som si spomínala, že keby som si stavala okruh, mal by viacej kopcov, tak to Portimao, to je presne, ideš hore, dole, hore, dole, zatačky do kopca a dole kopcom a dole kopcom a potom hej oproti. Tak to bolo super. Okay. Tak to, ako čo sa týka jazdenia, tak to bolo také, že asi najlepšie, ale mám rada aj panonku. Že ty si iný extrém. Lebo ja keby som išiel, tak akože dobre, možno kvôli tomu, že nemám s tým skúsenosti, ale mne by stačil aj ten oválny, vieš, ak v Amerike majú ten, ale ty, že hore kopcom, dole kopcom, do zakrúta, kokos, ešte len si to ukazoval rukami, ak som to sledoval, už sa mi točila hlava z toho. Ja, možno mi to pripomínalo to obdobie, keď som začínala jazdiť a keď jazdíš normálne na ceste, tak ideš na Šturec alebo niekde a tam to máš, ideš hore kopcom a potom ideš dole kopcom. Jasné, že máš to v krvi proste, lebo... Ako pripomínalo mi to takú normálnu, normálne jazdenie po ceste tými kopcami. Je nejaký okruh, na ktorý vravíš, že je... Že by si ho zbúrala a postavila tam radšej ten svoj? Nebúrala by som žiadny, ale... Nemám rada ľavotočivé okruhy. Teda ľavé zakruty a celkovo, keď sa ide okruh opačne, doľava, tak to sa mi nepáči, ale to má asi každý človek nejak ináč. Aragón je presne taký, že sa ide doľava a sú tam také nechutné zatačky, ako ten mi vôbec nesadol tam. Je to pekné prostredie a je to super, že poznáš to z telky, ale teda vôbec sa mi tam nejazdilo dobre. Ale to bolo tým, že bol doľava, že tam bolo veľa ľavých zatačiek, takých, čo mi nesedeli. Keď si tak uvedomujem, tak radšej sa točím doľava ako doprava. No a kedy prišlo takéto prvé nejaké pódiové umiestnenie, kedy si povedala, že konečne tá drina a to, že na začiatku ťa to nebavilo, prinieslo svoje ovocie? No práve na tom fankape boli aj tie babské závody, alebo tá babská kategória vyhodnotená v rámci závodu. Čiže tam v podstate stačilo, že sme sa zišli tri baby, tak každá bola na pódiu. Okay. Takže tam som mala tie prvé umiestnenia. Aj celkovo veľa agentúr, aj zahraničných robí buď babské celé závody, alebo aspoň vyhodnotenie v rámci závodu. Aha, okay. Takže takéto babské. Takých babských pohárov mám asi najviac doma. Tak, babské. Zaujímavé je, že stelky vôbec nikdy som o tom nepočul, že by boli nejak ženy motorkárky podporované v tomto. Ako na tej úrovni, že by to bolo v telke, to asi nie je. Je ich asi málo, tých bab. A neviem, či by to nevyzeralo ako ženský hokej, že ťa... Že ťa boli, neviem, ženský hokej som nevidel, videl som len ženský futbal. Boleli ťa oči, že? Ja nie som futbalista, čiže mne to je jedno. Vieš, či to hraje žena, či to hraje chlap. Takisto ako chlap môže, ja neviem, variť, hej, a dobre variť. Prečo by nemohla žena dobre jazdiť na motorke? Určite môže, ale takých naozaj rýchlych nie je veľa. OK. Ako jasné, keď niekoho niečo baví, nech to robí. Jedno, či je to baba, chlap, motorky, varenie, šachy, plávanie. Proste. Jasné. Určite, ale na niektoré... Veď ty sa proste, nebude ťa to baviť pozerať. Neviem, jazdí žena inak na motorke ako chlap? No, nepoznám tak rýchlu ženu, ktorá by bola tak rýchla, ako najrýchlejší chlap, ktorého poznám. OK. Že tie baby, čo jazdia aj rýchlo, tak nejazdia tak rýchlo, ako najrýchlejší chlap. OK.
Jasné. Asi nemajú úplne v sebe takú tú chlapskú agresivitu, mm-hmm. alebo ako to nazvať. Mm-hmm. Keď si to vezmeš naozaj na tej najrychlejšej, treba na svetovej úrovni, tam sú dve rýchle baby, čo sú rýchle. Okay. A to je tak asi všetko. Že mm-hmm. Není ich veľa toľko rýchlych, že by mali nejakú... Že by boli všetky tak rýchle ako tieto dve, mm-hmm. tak asi by sa bolo na čo pozrieť, ale asi ich toľko není. A ty si mala niekedy ambíciu sa dostať ďaleko, ďaleko do telky a byť najrýchlejšia medzi najrýchlejšími chlapmi? Do telky úplne nie, ale ako vtedy, keď začínaš a zrýchluješ po tých sekundičkách, no tak si myslíš, že budeš asi navždy zrýchľovať, až budeš to najrýchlejšie zo všetkých. Tak vtedy som si myslela, že aspoň nejakú tú ten slovenský pohár alebo nejakú slovenskú uh-huh. súťaž, že by som mohla jazdiť. Ale tiež to nebolo taká nejaká veľká sláva, že by som tam nejak išla veľmi rýchlo. Už na tejto slovenskej úrovni. Uh-huh. Jazdíme cenu Slovenska, slovenský pohár, tak ako beriem to, že super, fajn podujatie, chodí tam Duško, chalani ako partia, tak skôr to ma baví, že tam stretneme kamaráti. Že taká rodinná atmosféra. Hej. Neviem, niečo tam určite chýbalo, že niekde sa zastavíš to v tom zrýchlovaní a už nezrýchluješ. Mm-hmm. Ani Duška neviem predbehnúť roky a rada by som. Okay. To bolo také, že on bol vždycky o pár sekúnd rýchlejší. Nie úplne o veľa, že by to bolo, že nedosiahnutelne rýchlejší, aha. ale vždycky o pár sekúnd, ale nikdy ho neviem proste predbehnúť. Tie ženy sú také opatrnejšie. Aj, že určite. Nejdú cez tú hranu možno. Že, respektive nie, že cez hranu, lebo nemusí to byť zrovna cez hranu, len možno si myslíš, že to už by bolo moc mm-hmm. a tým pádom už to tak netlačíš. A vlastne na to, aby si išla ďalej, tak musíš tie svoje limity podľa mňa občas prekročiť, aby si stanovila ďalšiu hranicu nejakú. No? Tak to asi funguje. No, opatrnejšie sú. Mm-hmm. Respektíve majú viac rozumu. Tak by som to ja nazval, vieš. Lebo ja, takže, čo poznám ženy, tak väčšinou nepoznám ani jednu, ktorej by napadli také blbosti, ako napadnúť chlapa, vieš. Že chlap, preto sa vrej, že chlap je väčšie decko, celý život. A najmä, keď sa nudíš v robote, jak ja, tak robíš zavariny. A nič, že si gumu na motorke, napríklad. Popršalo, bolo mokro, hovorím, že počuj, aký by sme, no len... Není problém, môžem zobrať kanister benzínu, bolieme, že by to jorelo. Od toho si odhovoril, hej? Hej, som hovoril, že počuj, že netreba to preháňať. No dobre, ale nejaké úspechy určite máš, na ktoré si hrdá. Za tých pomaly 10 rokov, čo jazdíš. Tak čo by si tak akože vyzdvihla? Čo je pre teba také to naj? Skôr z tých babských pretekov mám nejaké tieto umiestnenia. A jeden pretek, čo si fakt pamätám a aj nám pekne vyšiel, to bol Endurance pretek, mm-hmm. 6 hodinový. My sme tam mali čisto babský tím, boli sme 3 baby. Okay. A skončili sme tretie. A to bolo teda aj sme mali trochu šťastie, aj nám to dobre vychádzalo, aj striedania, aj všetko, takže to bolo super. Ideš plnú nádrž vlastne a potom vystriedaš po nejakých 40 minútach. Uh-huh. Takže 40 minút ideš. Tak ja som myslel, že ono, že máš plnú nádrž a jazdíš do vtedy, kým ti nedojde tá nádrž. No nie, tak úplne je dobré, keď kolo predtým zídeš dole. OK, že si to musíš nejak odsledovať. Kolo predtým, no, OK. Tak to bolo super. No to by bolo veľa zaujímavejšie, vieš, že jazdíš do vtedy, kým máš nádrž a keď ti dojde nájde v strede, musíš to dotlačiť. Musíš to dotlačiť, no. Áno. To inak, jaký challenge bol, vieš? Pú. No ale zase tam by sa ukázala aj tá fyzičná kondička, vieš, že kto ako rýchlo dotlačí tú motorku. A aké má šťastie, vieš, lebo niekto možno prešiel by len cieľovú, akurát mu dojde, tak nacúva to naspäť. A niekto by kokos vyrazil, ale nemôže sa vrátiť, ale už musí prejsť celé to kolo. To by boli preteky. Ja by si predstav takých štyroch, ako to tlačia po cieľovke a fučia a pozerajú na seba. Dobre, čiže toto je také, že na čo si spomínaš mm-hmm. Najradšej? A máš je také, na čo by si najradšej zabudla? Keď už sme pri tom, že naj...
Tak na to som už asi zabudla, lebo... Ok, nič, že si to vytiesnila z pamäte pre istotu. Nič jasné, mi také okay, nepadá. Jasné. A čo sa týka nehôd, ty si teraz čerstvo po jednej takej menšej. Mm. A si pravila, že 5 rokov vlastne nič sa nestalo. Tuším tak, no. Ako, našťastie nepadám veľa, ale keď sa stane, tak ako chvíľu ti to ostane v hlave, že hop, niečo sa stalo. A čo keď sa to stane znovu? A čo keď to nedopadne tak dobre? Čo keď to bude ešte horšie? Jasne. A zase nemocnica a motorku opraviť a... No, tak... sa ti nechce potom ísť tak úplne rýchlo. Tak to ja tiež pomaly kľudne aj na 2-3 sezóny, kým sa zase vrátiš naspäť do toho, že zabudneš na tú nemocnicu a na všetko toto nepríjemné a že zase ideš rýchlo, lebo chceš ísť rýchlo. Jasne. Tak to je také veľké spomalenie, keď spadneš. Ale niekto to tak nemá. Niekto spadne a opraší sa a vymení riaditko a ide takisto znovu. To by bolo super, má taký gombík, že vypneš to, že rozum off. Rozum off. No aj vypínaš ESPčko a Marine na motorke, tak vedľa by bol gombík, že na pilota. Presne taký, no. A myslím, že vtedy sa dá ísť rýchlo, ale keď ti ten rozum šrotí, pracuje, že nechceš nemocnicu, do roboty musíš ísť, hypotéku platiť, všetko, môžem tak na ti to rozum on. A máš do budúcna nejaký veľký sen, čo by si jej rada splnila ešte? V rámci toho jazdenia, alebo motoriek vo všeobecnosti, alebo nejakú motorku, čo by si rada mala v garáži ešte? Vyslovene cieľ, alebo sen už nie. Ono to opadlo po tých prvých sezónach, keď po tých prvých sezónach ešte chceš byť rýchly a chceš závodiť a vyhrať a tak. Potom prišla tá fáza, takže pád a spomalenie. Mm. A vtedy aj tak rozmýšľaš, či má to zmysel vôbec, že aj tak len spomalujem, že čo? A potom som si v tom našla taký oddych, že aj keď nezrychujem, tak je to pekný deň, že sme tu s kamarátmi, svieti slniečko, vozíme sa na motorke a už to nemám tak, že musím vyhrať alebo musím zrychliť, ale ideme sa odviesť. Užiť si to. Takže sa mi to zmenilo, to nejaké tie ciele a sny sa mi zmenilo na toto, že to mám fakt oddych. A aký cieľ by si mal pri oddychu, ne? Však oddych chci. Ale chodíme na jeseň alebo v zime, keď sa podarí, chodíme do Španielska. A to sú také pekné výlety, že doma je sneh a člapkanica a ty si odíš do Španielska a tam je slniečko a ideme na nejaký okruh, kde sme ešte neboli, kde to nepoznáme. Tento rok sme boli Monte Blanco, Jerez, Portimao, to som ti spomínala, ten pekný, kopcovitý. Tak to sú také pekné výlety, že pekný oddych. Tak ako, určite by sme ešte nejaké ďalšie okruhy nové chceli navštíviť. Tak. A mala si niekedy nejaký vzor motorkársky? Vzor? Nebol to vzor, ale samozrejme všetci... Alebo idol, alebo niečo proste. Nejaký... Ja keď som sledoval motorky, to bolo pár rokov dozadu, tak to bola tá najlepšia éra Valentína Rossiho, tak tomu sa nedalo vyhnúť. Takže Valentín Rossi určite, tie súboje vtedy, keď bol naozaj rýchly a dobrý, ale aj potom neskôr, keď už až tak nevyhrával, mal som pocit, že stále ho to baví a to bolo super, že aj po toľkých rokoch ho to stále bavilo. A ja som sa úplne zabudol opýtať na začiatku, že ako to vlastne vnímali tvoji rodičia, to, že chceš byť motorkárka, alebo že si bola motorkárkou, hej, už od mala prakticky. Tak asi z toho úplne neboli nadšení, kto by bol. Ale tým, že otec jazdil na motorkách, keď bol mladý, mal tú svoju Javu 250, tak on mal k tomu vzťah taký pozitívnejší, čiže u otca nebol problém. U mami to bolo jasné, že bola opatrnejšia, že nech sa nám to dieťa, nech si neublíži. Ale to nikdy mi v tom nebranili. Jasne. Ešte keď som si išla kopať svoju prvú motorku, mala som vyhľadnuté SVčko 650, ukázala som ju otcovi, že to sa mi nepáči, že vyber si nejakú krajšiu, ja ti doložím. Tak sme vybrali tú Gezik Zero. Myslím, že otec tomu aj trochu fandil, ale napríklad sa nikdy neboli pozrieť na okruhu. Fakt? Neviem, ako zozvolené je to kúsok ďalej, že chvíľku to trvá, kým tam dojdeš. Ja si skôr myslím, že by sa báli. Ale možno sa báli, že čo tam uvidia. No, že to vidieť naživo je úplne na čo iné. Asi, no, jak
jak vedieť, že však jazdí. Ale keď vidieš, že ako jazdí, vieš, akože je to niečo inom. No. Asi áno, tak možno lepšie, že neboli. Ešte by ti vypustili. Tak dobre, teraz sme to videli, teraz skončíš. Áno. Zase detská som povozil po tej našej slepej uličke, ešte som vodičak nemal, a to by som nemal asi na kameru voliť. Vystriňam. Jak sme išli hore, MK úplne taká tiež v eufórii, vieš, a mi hovorí, že ja keď pôjdem na strednú, ja budem chodiť na motorku do školy. No. Hovorím, Krásny plán. A vieš, ako sa to hovorí, nauč decka láska k motorkám, nikdy nebudú mať peniaze na drogy. OK. Toto je dobré, počúvaj. Toto dám ako titulok na to video na YouTube. Takisto si neskončila ako feťačka vďaka tomu, že si nemáš lásku k motorkám. Asi by som neskončila ani tak, ale máš... A máš väčšiu istotu. To určite. Môžeš si povedať, že spravil som maximum peniaze. Všetky peniaze som natlačila do motoriek. Maximum. Áno. Áno. Že aj keby som chcela, proste už by nevydalo. už nevydalo. Toto je jaká láška. Dobre to je. Toľko sme sa rozprávali o všetkom možnom okolo toho. Ale čo keby sme dali na záver, respektíve ty, by si mohla dať nejakú radu pre baby, ktoré chcú jazdiť, alebo chcú jazdiť na okruhu, alebo jazdia na motorkách. Čo by si im odkázala? Aby sa nebáli, ak to chcú prísť vyskúšať, aby to prišli vyskúšať. Ja som to strašne dlho odkladala, lebo som sa bála. Nemala som s kým ísť, nemala som takých kamarátov, ktorí by chceli ísť na okruh, tak som to dlho odkladala. Lebo som sa bála, že aké to tam bude, všetci tam budú predbiehať a zlé to bude, hanbu si spravím. Ale není sa tam čoho báť, treba to ísť vyskúšať a možno to dopadne tak, že proste musíš prísť znova a znova a znovu prídeš. Teraz neviem, či to bolo smerované na ženy alebo vo všeobecnosti, ale myslím si, že cítil som, že to je normálne mierené na mňa. Myslím, že skôr baby s tým majú problém, že sa viacej možno boja. Ale možno aj chalani. Ja sa priznám otvorene, že tiež sa toho bojím. No, tak sa. Ja sa hlavne bojím toho, že rozbil by som motorku. A nemáš ju prečo rozbíjať hneď na prvom dni. Však ideš príde tam na ten prvý deň len s tým, že idem si to vyskúšať a uvidím. No hej, ale čo keď náhodou, vieš, by to dopadlo tak, že neviem. Teraz chcel som namodelovať nejakú situáciu, ale netuším. Proste tak, ako ty si povedal, že v začiatku, alebo prvý deň, čo si bola na okruhu, tak tiež si mala problém s motorkou. Hej. Tak takisto zhoda náhod, hej, proste zlá konštelácia hviezd. A mohlo by sa stať, že by som spravil nejakú banálnu blbosť a aby som ju položil. A tou istou motorkou chodím do roboty a sa voziť vonku. Hej, čiže by ma to bolelo o to viac. Hej, to bolí, keď motorku položíš, ale keď vidíš, koľkokrát vidíš na ten okruh, väčšinou veľa, veľa krát sa vrátiš domov, občas veľmi výnimočne sa ti môže stať, že niečo sa tam stane. Takže tá pravdepodobnosť, že sa niečo stane hneď prvý deň, keď si to v hlave upraceš a povieš si, že sa tam ideš... Vyplesla vám kamera. Ideš si ju... Si ma neupozornila. Ja som sa to nevšimla. Ja som sa pozerala pred chvíľou a ešte išla. Nehadi. Ja ti ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Aspoň som zistil. Alebo opäť som sa utvrdil v tom, že som trošku viac feminín, než by som mal byť možno. Bojím sa ísť na okruh. Bojím sa, že rozbijem motorku. Kupujem si ju podľa toho, že má peknú farbu. Znie to nejak podozrivo. No, kým je s tým moja žena v pohode? Tak je to OK. Ale už veľakrát som počul, že som metrosexuál. Ďakujem. Ďakujem aj ja.